Budem vám ponúkať iba hlas k prezentácii, ak sa nenahneváte. Takže čo mi tu ukazuje, že nahrávam? Dobre, takže keď sa pozrieme na ten názov, čo aj Lucie prečítala, tak ste si ho pozreli, videli ste, a ja teraz ponúknem trošku iný pohľad naň s takýmito drobnými s drobnými zmenami, ak sa mi podarí. No, som sa posunula príliš. Takže s takýmito úpravami. Čiže keď si hovoríme o textovej lexikografii, alebo budem hovoriť o textovej lexikografii, tak budem pod ňou rozumieť diferenciálne slovničky alebo vysvetľujúky počiarov, ale prevažne diferenciálne slovničky, ktoré sa vyskytujú v literárnych textoch, v beletrii a predstavujú súčasť pestovania bilingvizmu a biliterárnosti v československom kontexte. Čiže som niektoré časti toho takého barokovejšieho názvu vysvietila a myslím si, že je to takto také zreteľnejšie. A idem teda ďalej približovať to, čo by som chcela k tomu povedať. Aha, viem, chcela som ešte odkázať na to, bude to aj dôležité v kontexte toho všetkého, o čom budem hovoriť, že ten citát je z textu Alberta Pražáka Poslovenšťovať, počešťovať. Dotýka sa to dilemy kontinuálnej prekladať, neprekladať. V tom čase ešte ani slovo preklad nebolo celkom vo flóre. V roku 1928 v československých vzťahoch bolo to publikované v časopise Bratislava. Ešte sa k tomu aj dostaneme. Takže táto téma, textová lexikografia a pestovanie biliterárnosti, zatiaľ som tu upriamila pozornosť na tú biliterárnosť, sa mi vynorila možno aj preto, že som na katedre stredoeurópskych štúdií, kde teraz pracujem a ktorá teda bola všelijako inak začleňovaná, aj inak sa volala, dlhé roky pracovala s Rudolfom Chmelom, ktorý vlastne tento pojem biliterárnosti vniesol do diskurzu literárnovedného. Ja som sa s ním až tak nestretla v lingvistickom, ale pokúsila som sa o istú extrapoláciu, keď som si uvedomila, že asi by to bolo vhodné. No a tuto Dionýz Ďurišín ako literárny vedec slovenský v štúdii bola uverejnená v českej literatúre. Medziliterárne aspekty výskum českej a slovenskej biliterárnosti teda poukázal na to, že tento pojem použil aj teoreticky zdôvodnil Rudolf Chmel a vyšiel z materiálu Slovensko alebo teda z kontextu slovensko-maďarských vzťahov. Pardon, kde som? No, a ja som tu vybrala kúsok z textu Rudolfa Chmela, kde on hovorí o biliterárnosti, kde nejakým spôsobom definuje a ukladá do tých problematiky medziliterárnych vzťahov, medziliterárnych spoločenstiev ten pojem biliterárnosť. A on už vtedy spojil tento termín, pojem, s faktom bilingvizmu, s pojmom bilingvizmu. A hovorí, že fakt bilingvizmu determinuje interferenciu literárnych štruktúr, prekrývanie dvoch literárnych systémov a potom v takomto chápaní biliterárnosť znamená, že napríklad jeden čitateľ používa jazyk dvoch literatúr svojej i tej, s ktorou sa prekrýva. Takže keď si to predstavíme, československý kontext,
podstate, neviem ako vy, na mňa sa to dosť vzťahuje, že by som teda podľa tohto mala byť biliterárna. Ono je to však hlbšie, nejde len o tú primárnu schopnosť čítať literárne texty v takej či onakej miere hĺbky. Štúdium biliterárnosti, teda špecifikum biliterárnosti je, že pracuje s dvoma jazykovými systémami a teda odkazuje do histórie. Po rozpade rakúsko-uhorskej monarchie slovenský čitateľ robil vďaka jazykovej príprave exkurzi do maďarskej literatúry, nemeckej, ruskej, bez akýchkoľvek problémov do českej. Nielen čitateľ, ale i spisovatelia. A takáto by aj jak literárnosť mala značný význam pre inováciu literárneho procesu, čiže ovplyvňovalo fakticky to žitie v tých dvoch literárnych systémoch, aj ich podobu, ich vývin. No a ešte tam v závere hovorí, biliterárnosť môže byť javom masovým, skupinovým alebo aj individuálnym. A možno hovoriť o konfrontácii jednotlivých biliterárností československej, slovensko-maďarskej a tak ďalej. Čiže som si uvedomila, keď som sa stretla s niektorými javmi, že naozaj, aj keď sa hovorí, že všeličo spätne vo vývine československých jazykových vzťahov a v ich nejakom širšom kontexte ani až tak nepoznáme, že nebolo povedzme to, či ono na nejakom materiáli hĺbšie, presnejšie, širšie a neviem ako opísané a interpretované, tak som si pomyslela, že áno, toto je téma, ku ktorej sa dá podísť a dá sa na ňu zamerať a aj stojí za to, aby sme sa jej venovali. No a ja vám vlastne, ako budem rozprávať, chcem ako keby trošku predstaviť aj taký príbeh výskumu, čo sa mi teda dialo a ako som sa aj k tomu dostala a ako to prebiehalo a možno aj poviem, čo by som si myslela, čo by mohlo byť ďalej. No, čiže tá téma, ako som ju ponúkla, je pestovanie biliterárnosti a bilingvizmu ako súčasť kultúrnej politiky a jazykového plánovania. Hneď usúvzťažním jazykové plánovanie s pojmom, s termínom jazykový manažment a aj s tým, čo teda o jazykovom manažmente vieme, že ide o prístup k jazykovým javom, ktorý zahrňa postupy z dola aj z hora. Čiže aj organizovaný, inštitucionálny, budem aj o inštitucionálnom hovoriť, aj individuálny, aj v ich nejakom dotyku a prelínaní, prekrývaní alebo protirečení. Čiže fakticky pojem jazykového manažmentu v rámci teórie jazykového manažmentu je, myslím si, veľmi dobre uplatniteľný pri tejto téme a aj naopak táto téma je, myslím si, veľmi špecifický priestor fungovania jazykového manažmentu. No, čiže ak hovoríme o textovej lexikografickej podpore biliterárnosti ako súčasti kultúrnej politiky jazykového plánovania, dotýka sa to, ako som už povedala, primárne prílohových slovníčkov, ja som si ich tak nazvala. Sú to stručné či rozsiahlejšie, typologicky diferencované lexikografické prílohy k literárnym textom, ktoré slúžia ako opora a podpora pre čitateľa, a teda majú mu pomáhať ozrejmovať potenciálne neznámu lexiku v konkrétnom texte, v konkrétnom diele. No a to, o čom budem hovoriť, ale ešte aj v širšom kontexte, sú primárne diferenčné slovensko-české slovníčky, menej, naopak menej, čiže primárne slovníčky explikujúce slovenský
lexikálny materiál, dajme tomu. Materiál sa mi tu nepáči. Slová zo slovenských textov pre českého čitateľa. Takéto slovničky sú súčasťou edičnej práce, sú, boli. Čiže fakticky spadá to, dotýka sa to širokej sféry editológie, prípravy vydania diela a sú teda zaujímavé z rozličných hľadisk. No a iba takto na ukážku som sem dala jeden slovníček mimo tej oblasti, na ktorú sa chcem ďalej sústrediť. Je to z roku 1955, vyšlo v štátnom pedagogickom nakladateľstve, teda nakladateľství v Prahe, Rysavá Jalovica, Martina Kukučina po slovensky, ako mimočítanková četba a teda opatrená ako edičným aparátom, aj takýmto slovensko-českým slovníčkom. Napísala som tam aj autorov, pretože to, na čo chcem aj upozorniť aj ďalej, je, že sú zaujímaví aj autori tých slovníčkov z rozličných hľadísk, však aj by som potom povedala. A teda tento slovníček je dvojjazyčný, prekladový, diferenčný. A keď sa na to pozriete, tak vidíte, že v podstate ide o jednoduché priradenie textových ekvivalentov. A však nepochybne takéto slovničky poznáte. No, čiže to bol ako príklad. A teraz, keď by som chcela povedať pár slov k tomu vôbec aj pojmu textová lexikografia a niečo bližšie, tak v tejto prednáške aj ďalej chápem textovú lexikografiu ako lexikografiu spätú s konkrétnym textom alebo textami. Kde výsledok takejto lexikografie slúži ako lexikografická opora pre čitateľa v záujme podpory jeho recepcie konkrétneho textu. Čiže to môže byť všeličo. Môžu to byť aj slovničky, povedzme, v chemickej učebnici alebo niekde inde. A textová lexikografia spätá s literárnym textom je teda podáva výklad potenciálne neznámej lexiky v literárnom diele. Môže byť jednojazyčná, môže byť dvojjazyčná, a teda už som vravela, je súčasťou edičnej výbavy, edičného aparátu diela. No a typy takejto textovej lexikografie, prototyp, ako som aj ukazovala, to je prílohový textový slovníček pripojený v závere. A teda sú rozličného typu, typológia týchto slovníčkov je veľmi zaujímavá. No, môže ísť o podstránkový textový slovníček, de facto poznámky počiarov. Nejaký slovníček sa z nich stane len v súhrne. Som si takto urobila taký slovníček z podstránkových, teda z poznámok počiarov z digitalizovaných textov Boženy Nemcovej napríklad. Takže v konečnom dôsledku aj taký, teda poznámky počiarov predstavujú špecificky umiestnený podstránkový textový slovníček, ale jeho fungovanie v porovnaní s tým prílohovým je rozdielne. Má rozdielnú funkciu, rozdielnú účinnosť, dalo by sa povedať v texte. A potom ešte taká špecifická vec, čo sa tiež dá, povedzme, aj u Boženy Nemcovej nájsť a aj ďaleko ešte, povedzme, v preklade Komenského Orbis Fictus do slovenčiny, zdvojovanie v texte. Čiže vysvetlenie niečoho potenciálne neznámeho vložené v zátvorke do textu. S tým sa stretávame kontinuálne naprieč stáročiami v československom vzťahu. No, a teda cieľom tejto textovej lexikografie je, ako už som hovorila, dať čitateľovi oporu pri porozumení neznámych slov. A teraz možno také neznáme slovo je agnonymum, čo som dala do zátvorky a aj ho budem používať.
pochádza z ruskej teórie zameranej na neznámu, potenciálne neznámu lexiku. Výsledok je slovníček alebo jeho analógy, hej, podstránkový textový slovníček napríklad. A teraz ho rozmýšľala, ako to nazvať. A že ja som rozmýšľala. Neviem, možno niekto v diskusii budete mi môcť povedať niečo bližšie k nejakým analýzám alebo vôbec venovaniu pozornosti takýmto slovníčkom. Ja som sa s nejakými podrobnejšími analýzami v československom kontexte nestretla. S tým však to vám ukážem, čo som stretla, nejakú tematizáciu a všeličo aj v rámci jazykového manažmentu, komunikáciu okolo nich. Ale nejaký rozbor, nejakú typológiu, začlenenie podrobnejšie do typológie slovníkov som veľmi nestretla. No a teda ja tu ponúkam isté spektrum pomenovaní, čiže to, čo ja používam, prílohový slovníček, textový slovníček ako textová lexikografia, čiastkový slovníček v zmysle vo vzťahu k opisu širšieho rozsahu alebo v úplnosti slovnej zásoby. Agnonymický, čiže slovníček zameriavajúci sa na neznámu lexiku z hľadiska čitateľa. Čiastkový autorský, to je nie vo vzťahu k nejakému širšiemu záberu lexiky, ale povedzme k textom jedného autora, čiže ak je to v jednej publikácii s jedným textom autora, tak to nie je taký autorský slovník, ako čo poznáme, aj vychádzajú aj v poslednom čase, aj v českom prostredí, aj Čapko, aj Hravalo, aj iné slovníky, teda oni. A má podľa všetkého teda aj inú funkciu, inú úlohu takýto prílohový slovníček. No a teda môže byť, už som hovorila, jednojazyčný, diferenčný. A to, že je tam tá spätosť s konkrétnym textom, má dopad na podobu jeho spracovania výkladu, čiže v princípe a prevažne ide o spracovanie konkrétnych lexií. Málo kedy sa v texte vyskytne polysémické slovo v nejakom širšom spektre významov, ale aj to nie je vylúčené. Ale prevažne ide, keď ide o diferenčný slovník, ekvivalent tej lexie, ako bola využitá v texte. A niekedy sa v tých slovníčkoch uvádza aj priamo v textovom tvare, čiže nie lematizované. No, pozerala som aj do lexikografickej typológie v Dictionary of Lexicography Hartman James. To je vydanie z roku 2002. Pozerala som na heslo textová lexikografia, odkazuje text-specific lexikografii, a teda textovo-špecifická lexikografia je vyložená ako súbor aktivít spätých s prípravou, teda so všeličím textovo-špecifických slovníkov, a textovo-špecifický slovník je typ referenčnej práce založený na konkrétnom texte, napríklad Homerová Iliada, alebo nejakom súbore textov. Čiže máme tu Homerovú Iliadu, čiže nejakým spôsobom sa takéto slovníčky v menšom rozsahu ukladajú do takéhoto uchopenia terminologického. No a aj tam teda odkazuje sa v tomto hesle na autorské slovníky. Inú dichotómiu ponúka Ladislav z Gusta, ktorá sa nás tiež týka v jeho manuáli General Dictionary oproti Restricted Dictionary. Som rozmýšľala, ako to Restricted by som preložila, aby to nejako sedelo k tým slovníčkom, a celkom presne mi neprišlo na um. Richard Zmieli, keď píše o autorských slovníčkoch, tak to prekladá raz ako vymedzený, raz ako ohraničený. No a v
manuáli lexikografie Čermákovskom je tá zgustovská asi dichotómia podaná takto, slovníky všeobecné a slovníky čiastkové. Ešte prichádza do úvahy aj pomenovanie špecializovaný slovník. Je, že chcela som sa predsa len trošku zorientovať. Moja východisková práca bola na veľkom výkladovom slovníku slovenčiny, a však nepochybne je mi aj to veľmi zaujímavé, že mám nejakú lexikografickú skúsenosť aj minulosť, a že fakticky to uvedomenie si, že aké niečo iné človek môže stretnúť. No, slúbila som vysvetliť tú agnonymiu. Prišli s tým zrejme manželia Morkovkinovci, monografia Ruský agnonymy, slova, ktoré my neznajem, z roku 1997. A teda agnonymu, na rozdiel povedzme od synonyma a homonyma a iný, formálne podobné, ale zachytáva alebo odráža iný prístup, antropocentrický, nie systému, alebo ako by som povedala, lingvocentrický. Hej, čiže agnonymum je slovo z hľadiska používateľa jazyka, jazykovej osobnosti, pri stretnutím s ktorým si sa môžu človeku sformulovať niektoré zo škály vyjadrení. Však to poznáme. Vôbec neviem, čo to slovo znamená. Mám predstavu len o tom, že označuje niečo vzťahujúce sa k istej sfére reality. Viem, že označuje niečo z určitej triedy predmetov, príznakov, ale neviem, čím sa tá realia odlišuje od iných. Viem, že označuje nejakú konkrétnu reáliu, ale nepoznám jej konkrétne osobitosti, spôsob využitia, fungovania, hej, že nejaké také encyklopedický obal. Viem, čo slovo označuje, ale nemám predstavu, ako vyzerá daný predmet. Hej, čiže vlastne posúvame sa po tej línii niečisto jazykových významov. A teraz tá šestka je zaujímavá, pretože vám poviem jeden malý príbeh zo života. Takže poznám dané slovo na základe svojej špecifickej životnej skúsenosti, ale predpokladám, že mnohí ľudia ho nepoznajú alebo poznajú nedostatočne. Hej? Čiže vlastne takáto formulácia, ak ju človek má v súvislosti s nejakým slovom, tak nepochybne tak či onak ovplyvňuje aj spôsob jeho narábania, jeho využívania, používania toho slova s takými alebo onakými komunikačnými partnermi. Takže buď sa vyhnúť, aby človek nespôsobil nejaké nedorozumenie, neporozumenie komunikačné, alebo naopak, ak človek má nejaký špecifický zámer a tak ďalej. No a teda väčšinou sa s týmto pojmom agnonymie a agnonym pracuje v ruskej lingvistike, aspoň čo viem, a teda vznikajú tam aj rozličné slovníky agnonym, napríklad hej, že keď tam bol, že slovník Iliady, a ja teraz nepoznám nejaký takýto konkrétny slovník, či je to slovník úplný, alebo je to slovník, kde cielene sú zachytené také, no však predsa je to aj stará grečina, cielene zachytené slova, pri ktorých môže byť iný význam, alebo vôbec nie sú v našom čase známe a tak. Hej, čiže slovník, slov, ktoré nepoznáme, alebo nepoznáme ich v tom význame, ako sa niekde môžu vyskytovať, tak čo aj viem, v Puškinových dielach a inde. No a teda ale chcem povedať, že aj v tom už spomínanom slovníku lexikografickom je heslo agnonymum, a teda vyložené je slovo alebo fráza v rodnom alebo druhom cudzom jazyku, ktoré nie je používateľovi jazyka známe. Toto neviem, či ste tam videli, som to teraz stala na bok. Tak, dobre.
No a ja som už teda v istej štúdii tento termín využila, keď som pracovala s Hviezdoslavovou lexikou v Hviezdoslavovej poezii. Aj som tam už spomínala tieto prílohové slovničky, potenciálny agnonym. Však to je celá veľká téma a ja sa jej nebudem dotýkať. Čo sú to agnonymá, pre koho. Hej, že vlastne to je jeden aspekt potenciálny výskumný, však aj teraz vznikajú slovníky takéto prílohové. Čo považovať za agnonymá, z hľadiska koho, čo dať do takého slovníka, pre koho by to mala byť nejaká anticipovaná pomoc. Lebo však je jasné, že používatelia jazyka sú rozliční. No a toto som publikovala, vidíte, pred dvoma rokmi s citátom z Hviezdoslavovej poezie Lúče, lúče, zlaté lúče. No a teda vidíte tam, že je tam lúče, lúče, zlaté lúče. A nie lúče, lúče, alebo už ako. No a teda toto je ten príbeh, kde som si tak uvedomila aj, no všeličo som si uvedomila, skúsim vám to sprostredkovať. Čiže v Hajnikovej žene Pavla Orsáka Hviezdoslava v 14. kapitole Pieseň hviezd, veľmi krásnej, je chór hviezd, kde sa vyskytujú takéto verše. Toto sú úplne záverečné, ale už aj predtým sa to tam objaví. Lúče, lúče, zlaté lúče, Božej priazne pravé kľúče, lúče, otvor srdca rúče. Hej? A čiže vyskytuje sa tu slovko lúče a to o ňom si ja myslím, že teda ja ho poznám na základe nejakej špeciálnej, špecifickej životnej skúsenosti a myslím si, že väčšina ľudí ho nepozná. A ja ho poznám preto, lebo keď som bola dievčatko, kam som chodila k starej mame, som s pani susedkou chodila pás ovce aj kravy a teda počula som toto citoslovce, pastierské citoslovce ako pobádací výraz pri pasení či zaháňaní oviec. Ona často teda, keď už hnala ovečky, varana smerom k chlieviku, tak hovorila lúče, baro, lúče. Čiže vlastne ja, keď som sa stretla s týmto slovom, s týmto citoslovcom Hviezdoslavovej poezii, bolo mi jasné, že on vlastne do tej vesmírnej sféry premietol nejakú skúsenosť z takého reálneho, rurálneho života a nie je to prvý raz, alebo výnimočné v jeho poézii. V slovničku pri Hviezdoslavovej Hajnikovej žene nie je vyložené toto citoslovce, ale napríklad Anton Habouštia, ktorý robil slovníček k vydaniu Eža Vlkolinského, tak tam má toto citoslovce s výkladom pokrik na ovce, aby sa odlúčili z krdla, lúče odlúčili. Asi by tam mal byť nejaký vzťah. A teda zachytené je aj v nárečovom slovníku. No a teraz ja som sa stretla s tým, že keď Svetozár Hurbán Vajanský písal nejaký text k Hviezdoslavovej 60-ke, tak on v tomto texte nedal lúče, lúče, zlaté lúče. Ale lúče, lúče, zlaté lúče. A teraz však človek môže rozmýšľať, či Vajanský nepoznal toto citoslovce, alebo či v Národných novinách nepoznali a upravili. Ale dosť na tom, že toto citoslovce pre zrejme veľkú časť ľudí vtedy, ale najmä dnes, by bolo nepochybne agnonymom. No a
Povedzme, aj to aj rozmýšľam, či im tam nemám napísať, lebo je taký veľmi krásny súbor, taký veľmi krásny korpus Zlatý fond slovenskej literatúry. Tam sú digitalizované staršie diela, klasické diela slovenskej literatúry. A tam je to tiež takto. Lúče, lúče, zlaté lúče. Čiže, no, a teraz ja som si to tak povedala, že to lúče, lúče, zlaté lúče, to je dynamické, výzvové, to je výzva, hej, ako tam na tie ovečky. A to lúče, lúče, zlaté lúče, to je ako taká exklamácia. Čiže dynamické oproti statickému. Čiže de facto touto malou zmenou v básni sa uskutočňuje nejaký iný rečový akt. A teraz, či nezámerná alebo zámerná takáto úprava na základe nepoznania slova vlastne modifikovala Hviezdoslavovský zámer v tej básni. No a potom ešte z pohľadu toho citoslovca sa mi chce povedať, že taká úprava vlastne ruší šancu citoslovca Luče byť aspoň literárne deponovaným a že by sa tak spomalil jeho odchod do zabudnutia aj s ovečkami, aj s takým spôsobom života. No, dobre. Čiže agnonymá, to som chcela ukázať, že ako jedno agnonymum môže vlastne dosť zásadne pozmeniť vyznenie nejakých veršov. No, a tu máme čítanie študujúcej mládeže, edíciu, vychádzala v Matici slovenskej, a je tu slovníček Hajnikovej žene. Tam som hovorila, nie je to citoslovce zachytené, spracované. A autorka slovníčka je Marta Marsinová, čiže sa nám objavuje lingvistka. Ešte poznala som pani Marsinovú v jazykovednom ústave Ľudovíta Štúra. A toto je slovníček vnútrojazykový, so slovenským výkladom, aj s kvalifikátormi viacerých typov, a teda je, zdá sa, adresovaný slovenskému čitateľovi Hviezdoslavovej poézie, ktorá teda nie je zase úplne jednoduchá, ani nebola čitateľom ani v dnešnom čase. No, a ešte chcem ukázať na takýto vnútrojazykový prílohový slovníček zo súčasnej slovenskej publikácie. V Ústav slovenskej literatúry pripravil edíciu, to nazad tam o prvom desaťročí tohto roku 2000, pod názvom edícia Knižnica slovenskej literatúry. A toto je slovníček v slovenských rozprávkach, ktoré pripravila edične aj jazykopoznámku, aj slovník spracovala Jana Pácalová, pracovnička Ústavu slovenskej literatúry, vlastne teraz sa ako odborníčka na rozprávky slovenské v tomto čase. No a v rámci tejto knižnice slovenskej literatúry vychádza veľa pomocných údajov pre čitateľa, ale slovníčky sú hádam len dva a inak sú aj lexikálne výklady, nejaké explikácie sú skôr vo vysvetlivkách zahrnuté. No a teda, keď som sa takto pozerala na všeličo, keď som sa venovala agnonymám slovenských textov z hľadiska slovenských čitateľov, teda agnonymám, a prílohovým slovničkom pre slovenských čitateľov, tak vystúpila tá pozoruhodná téma prílohové slovničky vo vydaniach slovenskej literatúry, zohľadňujúce a anticipujúce potreby potenciálneho českého čitateľa ako podpora pestovania biliterárnosti, programové ako súčasť kultúrnej politiky a jazykového plánovania. No a
Teda ešte raz, keď sa vrátim k tej agnonymii, tak individuálna jazyková osobnosť, čitateľ literárneho diela pri kontakte s literárnym dielom vo vlastnom jazyku môže očakávať, je to žiadna zriedkavá vec, že sa stretne s neznámymi slovami, agnonymami, a v podstate môžeme povedať, že tá možnosť výskytu ich je nepriamo úmerná miere rozvinutosti jazykovej kompetencie, slovnej zásoby, poznania lingvoreálí, čiže čím má človek rozvinutejšiu slovnú zásobu a vôbec poznanie, tým je tá možnosť výskytu nižšia. Pri kontakte s literárnym dielom v druhom, príbuznom jazyku, keď hovoríme o slovenčine, češtine, je vyšší predpoklad výskytu agnonym logicky. A zase z hľadiska čitateľa nepriamo úmerne miere rozvinutosti jeho pasívneho bilingvizmu, alebo nielen pasívneho, čím rozvinutejší bilingvizmus, slovensko-český, česko-slovenský, tým nižší predpoklad výskytu agnonym. No a dôležité je si uvedomiť, že ten ústup možnosti výskytu agnonym naozaj rastie s tým rozvíjaním bilingvizmu, pretože primárna vzájomná zrozumiteľnosť vyplývajúca z príbuznosti a blízkosti jazykov nestačí. Čiže je jasné, že to, čo je rozdielne, tak keď sa to vyskytne v texte a človek zatiaľ sa to nenaučil, tak sa to ako agnonymum ukáže. No čo všetko narúšajú pri recepcii literárneho diela agnonyma v literárnom texte? Som hovorila napríklad o tom Lúče Lúčem. No, čiže agnonymiu môžeme vnímať ako zdroj percepčného alebo recepčného šumu. A prejdem k ďalšej téme, ktorá s tým všetkým súvisí, a to sú slovenské a české literárne diela v medziliterárnom priestore, ich vzájomné čitateľské prijímanie, kde nám kontinuálne od dávnych čias dosiaľ, no od dávnych čias vlastne problematika prekladu sa explicitne objavila s dielami Jana Holého, preklad zo slovenčiny do češtiny. No ale povedzme v nejakom rangu storočia, tak je to trvalo prítomná téma, prekladať či neprekladať. A ide o dlhodobé spoločenské vyjednávanie optimálneho variantu prístupu. A môžeme dnes sledovať na českej strane preklopenie na stranu prekladu, čiže viac sa prekladá. Slovenské diela sa do českého priestoru dostávajú viac ako preklady. A existuje asymetrická situácia, teraz aj v minulosti, ktorá súvisí vôbec s tou asymetriou vo vzťahu k pripravenosti prijímať rozličné texty v jazyku druhého spoločenstva. No a môžeme sa pýtať, existuje dnes niečo ako spoločenská podpora čítania v origináli slovenských textov, českých textov? Jazykové bariérové dôvody nečítania pôvodných textov sú osobitne lexika. Nepochybne aj syntaktické diferencie, hláskoslovné sa premietajú, povedzme, aj do tej lexiky. No ale teda osobitne lexika. Existovalo niečo ako spoločenská podpora čítania v origináli predtým? Z toho, čo hovorím, vyplýva, že zrejme áno. No a prílohové slovníčky ako podporu biliterárnosti, čiže čítania v origináli, môžeme vnímať aj ako súčasť vzdorovania vzájomnému prekladu. Že vlastne, ak sa ponúka ľuďom dielo so slovníčkom, tak je to istá investícia, možno, že už by sa neinvestovalo tak do prekladu. Čiže aj jedno, aj preklad, aj vybavenie edičné diela, ktoré putuje do druhého jazykového literárneho spoločenstva, jeho vybavenie slovníčkom, to je špecifická investícia do medziliterárneho procesu. No a slovníčky
nepochybne viac ako preklad, majú šancu pôsobiť pri celkovom rozvíjaní bilingvizmu čitateľa. No a ďalší príbeh zo života, čo ma priviedlo k tomu, že som sa viac pozrela na aké slovníčky teda existujú a ako sa to prejavuje. Presúvali sme, neviem koľký, x-tý raz knihy v našom kabinetíku a prišla mi pod ruku v podstate celá edícia vydaní slovenskej literatúry klasiky vo Hviezdoslavovej knižnici. A človeku nedá, tak som listovala tými knihami zrejme trošku inak ako inokedy a všimla som si, že oni všetky majú v sebe tie, čo som mala v rukách, slovníčky. A napríklad toto je Adam Šangala, Ladislava Nádašiho Jégeho, vydaný v roku 1952 a slovníček urobil Jan Oravec, ďalší lingvista, hej, však vtedy mladší, než ako som ho ja, čo ja viem, o 30 rokov alebo o 20 spoznala. A čiže, ale vidíme, že aj mnohí lingvisti, respektíve ešte uvidíme, aj budúci lexikografi vlastne možno aj začínali pri takýchto slovníčkoch. Toto, čo je v strede, to je emblém alebo logo Hviezdoslavovej knižnice, kde budem ďalej ukazovať nejaké obrázky z týchto kníh, tak bude tam, hej, aby bolo zrejme, že je to z Hviezdoslavovej knižnice. A ideme sa pozrieť. Neviem, či ste sa stihli už pozrieť na nejaké spracovanie, tak toto vyzerá ako taký slovníček. A keď sa pozrieme bližšie, tak vidíme, že to je slovník. Ja som bola nesmierne prekvapená, keď som si všimla, čo to je za slovník a aké spracovanie, aká ponuka. No, pozrime sa, čo ja viem. Pozrime sa, no, hoci aj na to v ľavom stĺpčeku aj prvé slovo. Že neborák, zrejme v texte, synonymá slovenské chudák úbožiak, oddelené znamienkom rovná sa a druhé rovná sa oddeluje český ekvivalent. A takto vyfarbené tým takým lososovou farbou, všade, kde sa pozriete na tie stranočky, je tá lososová, tak je tento princíp. Hej? Heslové slovo z textu, nejaké synonymá alebo výklad slovenský a za rovná sa český ekvivalent. No, ale tam, kde nie sú nič vyfarbené, tam je slovenský výklad, hej, že, čo ja viem, máme tam neoblomný a výklad synonymami neústupný zaťatý. Čo ja viem, tam už bude aj česky. No, dosť na tom, že časť slov, vykladaných časť slov z textu, vykladaných v slovníčku, má slovenský výklad. Keď sa pozriete na tie, kde sú zelené, na týchto dvoch stránkach sú tri, zarovná sa, máme český ekvivalent. A potom sú nejaké kvantum, nemalé, taký hesiel, kde sú aj tak. Hej, aj pre slovenského čitateľa, aj pre českého čitateľa. By som povedala, že však značné špecifikum tohto spracovania je, že no, keby si to čítal, ja neviem, Rus, alebo niekto, kto by chcel rozumieť, nie celkom rozoznáva slovenčinu a češtinu a teraz by čítal Obďaleč, výklad Opodál, a ja neviem, obvezok, výklad obvez, tak ako on by mal vedieť, že Opodál je české a obvez je
slovenské. Hej, že vlastne nemáme tu nejako, veľmi zvláštne, ale uvidíte, ešte k tomu poviem niečo veľmi zaujímavé. Takže toto som našla. A teda poviem len pol slova k Hviezdoslavovej knižnici. Fakticky bola založená pri 100. narodenia Pavla Orsága Hviezdoslava v roku 1949. Veľký, obrovský, monumentálny edičný projekt. Výber zo slovenských klasikov. V prvom desaťročí opatrené citátom Klementa Gottwalda. Pozrite si, a teda chcem upozorniť na to, že existoval paralelizmus medzi Hviezdoslavovskou akciou, možno menej známou v českom prostredí, a Jiráskovskou akciou, o ktorej zrejme teda v českom prostredí sa vie viac. No a čo je zaujímavé, tak oni boli usúvzťažnené, tieto dve akcie, vydavateľské a širšie kultúrne okolo. Aj napríklad v liste Klementa Gottwalda Akadémii na oslavu z tého výročia narodenia Hviezdoslava, kde on hovorí, dnes aj slovenský ľud očakáva diela Jiráska a iste by na druhej strane vydanie, masové vydanie najlepších diel slovenskej literatúry prispelo k jej zľudoveniu v českých zemiach. Čiže fakticky už tu bolo nejako zadané, že sa predpokladá, že tieto vydania, ktoré vo veľkých nákladoch vychádzali vo Hviezdoslavovej knižnici na Slovensku, budú čítané aj v českom prostredí a boli teda takýmto spôsobom aj vysielané do sveta. No, len chcem ešte podotknúť, že teda bežne sa uvádza, že Hviezdoslavová knižnica vznikla z podnetu Klementa Gottwalda, ale ten inšpirátor v pozadí bol Laco Novomeský, vtedy poverený školstva vied a umení. No a teraz, keď sa pozrieme, toto je slovníček, ktorý bol priložený, čiže prílohový slovníček k prvému dielu tejto Hviezdoslavovej knižnice. Pripravila ho Marta Marcinová. Ešte sa nám vynorí. No a explicitné určenie Hviezdoslavovej knižnice slovenským aj českým čitateľom môžeme nájsť v úvode k tomuto prvému zväzku, ktorý písal František Votruba. No a on písal, Hviezdoslavová knižnica určená najširšej verejnosti slovenskej i českej. No a súčasne v slovníčku, keď sa pozriete na obrázok, vidno, že slovníček s hviezdičkou pre slovenského i českého čitateľa. Čiže takéto veľmi neštandardné spracovania, ako som na to už upozornila predtým, vyplývali z toho, že tie slovníčky, ako nejaký pragmatický prístup, že boli určené súčasne slovenskému aj českému čitateľovi. No, čiže keď sa pozrieme sem, tak zase vidíme, že čo je zelené, štyri označené zeleným, tak to sú také, ktoré majú len český ekvivalent, a tie, čo majú oranžový značku, tak to sú tie aj. A potom tam máme nejaké aj čo sú iba, majú iba slovenský výklad, napríklad Báň, Kopula, Klemba, Oblúkovita, Povala. No a teraz poviem to tu, však možno už aj budem niečo musieť preskakovať, čas letí. Čiže Marta Marcinová, neskoršia pracovnička jazykovedného stavu Ľudovita Štúra, pracovala v Matici slovenskej na príprave slovníčkov jednak Hviezdoslavovej knižnici 1949. Ona, Hviezdoslavová knižnica, potom prešla do Tatranu. Už ju nevydávala Matica slovenská. A v tomto roku 1949, takisto v Matici, ale v inej edícii, v čítaní študujúcej mládeže, vyšla jej Hajníková žena. To som už ukazovala. V Hajníkovej žene,
tejto mala Marta Marsinová slovníček pre slovenského čitateľa Hej, ono je to možno aj ťažko povedať, že pre slovenského čitateľa, pretože aj taký slovníček so slovenským výkladom, so synonymami môže byť prospešný aj povedzme pre českého čitateľa. Ale nie je spracovaný tak, aby bol smerovaný českému prijímateľovi. No a teda, toto už ani nejdem, to vlastne je to, čo som už aj hovorila, že neboli jednotne spracované a teda v niektorých sa môžeme stretnúť so slovenským výkladom, v iných heslách s českým ekvivalentom, v iných s obidvoma podobami explikácie a ešte to som nehovorila, že niekde je to výkladové synonymum využité bivalentné, čiže my sme sa spýtali, ak máme slovenské slovo krútňavá, a vyložené je slovom vír, tak aký je tam ten výklad? Je to slovenský výklad synonymický alebo český ekvivalent? No a tým, že vír je bivalentné slovo, tak je to aj tak, aj tak. No a čiže už som hovorila, že my nevieme na základe tohto typu spracovania na to, aby človek vedel, či je to slovenské synonymum alebo český ekvivalent, tak niečo už musí od tých jazykov vedieť. Ale v niektorých vydaniach boli aj označené české ekvivalenty. Č alebo čes napríklad vo vydaní Chalúpkovho Morho. Tak, no a to je zaujímavé, to je reštaurácia, je to z roku 1950, Hej. A teraz zase zopakujem. Vychádzame z predstavy, že toto sú slovenské texty určené českému čitateľovi, aby ich čítal, aby sa učil čítať slovenský text, aby si rozvíjal svoju biliterárnosť a teda súbežne s tým však aj bilingvizmus a teda preňho sú tu takéto aj pripravené slovničky. No a on tu, v tomto vydaní, pri slovníčku máme aj vysvetlenie nejednotnosti tých hesiel. Pre českých čitateľov uvádzame osobitný výklad len vtedy, ak pre češtinu nie je dosť jasné slovenské tlmočenie. Hej? Čiže to, čo vravím, že fakticky predpokladajú, že aj priblíženie toho menej známeho slova, ktoré zaradili do slovníčka pre slovenského čitateľa, pretože je to nejaké okrajové slovo v slovenčine, potenciálne agnonymum. Takže keď ho vyložia niečím iným slovenským, tak už by tomu mohol rozumieť aj český čitateľ. No a zase ešte v ďalšom tu máme Antona Habovštiaka, zase lingvistu v 52. roku slovníček pripravil a hovorí, pripojujeme slovník, v ktorom český slovenský čitateľ nájde výklady cudzích a nárečových slov. Čiže bolo aj explicitne, ale to som vybrala asi všetky, čo som našla, kde to bolo nejako aj povedané, že je to aj pre české, aj pre slovenského čitateľa. Inak takéto rozličné slovničky boli priložené bez nejakého bližšieho komentára. No, už nejdem toto rozvíjať, len tuto, keď sa pozriete, to je vydanie Janka Kráľa a tie, kde sú tie modré, to modré vyfarbenie, to sú slovenské výklady synonymické a všetko ostatné je české. Hej? Čiže toto je slovníček s prevahou českých ekvivalentov. Tu je to Morho, kde je označené, tu to vidíte, je označené tam tým zeleným. Chcem povedať, že aj veľa je možno tých ukážok, ale ja som práve že chcela využiť to, že toto je prednáška, že to nie je štúdia, text, kde človek nedáva tie obrázky, aby ste mali možnosť vidieť, ako to v tých knihách reálne vyzerá. No a čiže ešte teda, keď by sme chceli povedať niečo, že teda tie prílohové slovničky slúžili na podporu biliterárnosti plus bilingválnosti a že teda môžeme ich považovať za intelektuálnu aj materiálnu investíciu v tých publikáciách, kde boli
a sú, tak v 20. storočí sa s nimi stretávame v pomerne veľkom rozsahu. V povojnovom čase tá Hviezdoslavová knižnica a v medzivojnovom období tiež ako súčasť jazykovej politiky a jazykového plánovania, ale v inom, dalo by sa povedať, ideovom ovzduší v rámci ústavnej doktríny existencie československého národa. A teraz môžeme sa zamýšľať, že politický národ alebo kultúrno-etický národ, jeden jazyk spoločný, jedna literatúra, potom by sme ťažko hovorili o biliterárnosti a bilingvizme a naozaj, teda v tom čase ani by neboli tak hovorili. Hej? Môžeme sa stretávať s predstavou jednotnej československej literatúry. No a v tomto čase v slovenskom prostredí vychádzalo čítanie študujúcej mládeže v Matici slovenskej. V českom prostredí rozličné vydavateľstva tiež vydávali knižky so slovenskými slovničkami a dominantný smer využitia tých slovničkov bol slovensko-český. Čiže slovenský text a slovníček s českými ekvivalentmi pre českého, potenciálneho českého čitateľa. A to chcem ešte takto nejako povedať alebo zdôrazniť, že aj tu vidíme fakticky to vydávanie prílohových slovničkov, že ho môžeme zaradiť, teda prevažne v jednom smere, do toho širokého spektra vzájomných asymetrií na rozličných rovinách československých vzťahov. No, takže tu máme to čítanie študujúcej mládeže, skôr sa volalo slovenskej, a zase, to je veľká a krásna, by som povedala, téma. Po vzniku Československa treba si predstaviť, aká bola situácia pred ním, v akej situácii boli Slováci z hľadiska vydávania kníh, ich počtu, nákladov, ako to bolo so školstvom slovenským. Hej, čo všetko bolo v rámci toho maďarizačného ovzdušia, čo napokon sa premietlo aj do toho, že sme nevstupovali z rovnakých štartovacích pozícií do spoločného štátu. No a tieto knižky, čítanie študujúcej mládeže, mali takúto informáciu, ktorá aj inde bola takto publikovaná, že je to vydávané podľa osnov ministerstva školstva, určené predovšetkým školám, nielen slovenským, ale i českým. Hej, čiže zase na Slovensku vydávané so zreteľom aj na českých, tentoraz mladých ľudí, ale je znamenitá knižnica pre všetkých čitateľov. Redaktorom je univerzitný profesor Jaroslav Vlček a edičný aparát. Každý zväzok má vysvetlíky, poznámky literárno-historické, väčšina zväzkov má aj slovníček slovensko-česky, čiže zase môžeme hovoriť o programovej príprave prílohových slovníčkov. Zase, hej, zase z hľadiska toho, že ja hovorím zase, ale toto predchádza Hviezdoslavovej knižnici časovo. Ja som vyšla od Hviezdoslavovej knižnice preto, že tam som to nejako tak sama stretla, keď som povedala, že budem hovoriť ten výskumný príbeh. No, a teda v 22. vyšla Hániková žena, sa nám to tu vynára. Hovorila som o Hájnikovej žene v 49., kde robila slovníček Marta Marsinová. Hej, tiež v čítaní študujúcej mládeže. V 49. vyšla tam Hájniková žena so slovenským slovníčkom pre, ako keby teda pre slovenského čitateľa. V 22. so slovníčkom, pozrite sa, s českými ekvivalentmi. Taký typ slovnička, ako sme už videli, ako poznáme ten, nie ten zložitý, synonymicko-diferenčný, ale takýto dvojazyčný ekvivalenty české. No a teda publikácia obsahuje slovníček pre českého čitateľa, ale neobsahuje slovníček spracovaný pre slovenského čitateľa. No, mám tam chybu. Hej, čiže zase nám sa môžu tu vynárať rozličné otázky, odpovede, interpretácie.
No a tento slovníček, autorom je František Heřmanský, to je veľmi zaujímavá postava v matici slovenskej aj vôbec, v českom prostredí možno známejší ako klasický filológ, učebnice latinčiny a tak. Je veľká práca za ním na Slovensku, zase teda patril do tej skupiny českých jazykovedcov v jazykovom odbore Matice slovenskej, ktorí zastávali, povedzme, tú čechoslovakistickú doktrínu. Však tam tiež sa dá všeličo to špecifikovať. Hej. František Heřmanský. No a teda toto len, aby sme si uvedomili, že Matica slovenská, ktorá bola zrušená, ustanovená aj zrušená v 19. storočí, bola tzv. Oživotvorená 1. januára 1919 a pôsobilo v nej veľa Čechov, veľmi, musím povedať, že plodotvorne. Som nedávno videla fotografie rozličné z delegácií, kde vyčnieval nad všetkými Karol Plicka napríklad, že v etnografickom odbore pracoval a všelikto. No a teda správcom Matice slovenskej 11 rokov bol Jaroslav Vlček, bytostne dvojdomý spolu s Jozefom Škultety. A František Heřmanský bol dlho tajomníkom Matice slovenskej. No dlho, 6 rokov, dosť. Som chcela povedať, že s kým, ale som si to tam nenapísala. No a jazykový odbor Matice slovenskej, do času sa volal jazykospitný, zrejme sa vtedy písalo S, tak fakticky tiež doň patrili mnohí českí lingvisti, len som tam dolu niektorých napísala Miroslav Kálal, František Pasternek, Jozef Zubaty, Albert Pražák, Miloš Weingart, František Trávniček, Vladimír Šmilaver, hej, veľké mená, boli členmi odboru jazykového, predseda Václav Vážny a tajomník František Heřmanský. No. Čiže vychádzali slovníčky, vychádzali publikácie, boli opatrené takýmito slovníčkami. A stretávalo sa to s rozličným ohlasom. Mám tu dva iba na ukážku v Lidových novinách v tom roku, keď vyšla Hániková žena, písal Alois Gregor, slovakista český, ktorý teda moravský český, ktorý tiež notabene teda spolupracoval na dialektologickom výskume na Slovensku a hovorí teda, že slovníček je pro potrebu českých studentov, obsahuje. A ja by som ešte tu na tomto mieste si dovolila povedať, že si myslím, že tie slovníčky, ktoré boli deklarované takto pre českých študentov, tak, že mohli mať aj nedeklarovaného adresáta českých učiteľov na Slovensku, ktorí aj učili slovenskú literatúru a myslím si, že im mohli byť veľmi prospešné také slovničky. Mnohí z nich prišli bez nejakej predchádzajúcej, teda nadobudnutej kompetencie v slovenčine. Ale aj iní Česi na Slovensku. Aj iní Česi v Čechách, hej, čiže na Morave. Čiže to som chcela povedať, že deklarovaný čitateľ adresát slovničkov bol český študent. No a Alois Gregor hovorí, aj tento v Hánikovej žene, teda slovniček urobil, zostavil František Heřmanský a malo by ich byť tých slov vyložených oveľa viac, malo by byť zachycováno z dôvodu metodických ešte dôkladnej. Ešte čo chcem spomenúť ako odkaz, ako kde vidíme, že bolo vnímané toto, celá táto aktivita s vydávaním publikácií so slovníčkami pre českých študentov, tak písal o tom
Jozef Zubaty, tiež v roku 1922 v našej reči. A to chcem povedať, že zase, že aké to je, však nemusí to byť pre vás až také zaujímavé, ale že ja keď som toto čítala prvý raz, tak som si myslela, že aj ja, že Jozef Zubaty, že ako on sledoval, že ako si všímal, čo sa ako deje v Matici a tak. A potom až teda následne som sa aj dopracovala k tomu, že veď on aj bol v odbore v Matici a že teda nejako nebol vzdialený tomu všetkému, čo sa tam dialo a že teda ešte vám poviem, mohol aj niečo povedať, čo my by sme sa dnes inak nedozvedeli. No, čiže píše, že je nutné, aby česká studující mládež, naše budoucí inteligence, poznávala slovenské písemnictví a s ním slovenskou duši, slovenský život. A že teda je tam aj ten slovníček. No a teda od istého času sa, vidíte to tiež tam takto, vidno, že je to archívna publikácia, že sa začalo uvádzať na vonkajších stranách týchto vydaní, že oni naozaj predstavujú tieto publikácie aj povinné slovenské čítanie na českých stredných školách. A teda aj toto, čo som prepísala, dolu sa píše, že obsahujú pečlivé zostavené vysvetlivky, poznámky, zostavené literárno-historické a diferenciálne slovničky slovensko-české. No a nepochybne je zaujímavé aj, čo bolo vybraté ako povinné slovenské čítanie pre českých študentov, lebo môžeme to vnímať aj ako zase veľmi zaujímavú špecifickú tému, ako budovanie literárneho kánonu slovenskej literatúry v českom prostredí. Toto preskočím už. No. A teda v medzivojnovom období, mám tu istý presah, ale vyšlo okolo 50 titulov v čítaní študujúcej mládeže a teda treba povedať, že ono sa vyvíjali zase aj podoba tých slovníčkov a ale boli tam a boli pripravované so zreteľom na potenciálneho českého čitateľa, ani nepotenciálneho, keď už tam boli. Hej, že pri Hviezdoslavovej knižnici nebol určený český čitateľ, ale tuto, keď bolo povinné čítanie pre českých študentov, tak sa aj prevedelo, že komu kam to smerujem. No a ešte chcem povedať, že však toto, čo, o čom hovoríme, teda ja som sa zamerala na Hviezdoslavovú knižnicu Čítanie študujúcej mládeže, lebo samo ma tak prekvapilo, že to vychádzali knihy v slovenskom prostredí so slovníčkami pre českého čitateľa a niektorými takými mixovanými pre obidvoch. No, ale slovenské texty v českom prostredí vychádzali už dávnejšie s prílohovými slovničkami ako čitateľskou podporou. Čiže môžeme hovoriť o kontinuite už skôr jestujúceho modelu a všelikde môžeme sa stretnúť aj s tematizáciou týchto prílohových slovničkov a tá tematizácia, to môžeme brať aj ako sféru jazykového manažmentu. Explicitného jazykového manažmentu, kde sa hovorí, čo by ako malo byť, aby bolo dobre a ešte lepšie, aby to bolo všetko optimálne. No a tu som len dala z roku 1907 z radikálnych listu, bolo to v revi naše doba pretlačené, kde František Votruba, keď sa pozriete tam k tej šipke, tak on teda apeluje na to, aby sa vydávali v českom prostredí súborné publikácie autorov uhersko-slovensky, nie moravsko-slovensky, se slovničky a úvody nákladem pražským, čiže spomína slovničky a úvody. No a
Toto preskočím už, tuto to poviem. Vlastne v českom prostredí vychádzali však aj učebnice koncom 19. storočia, začiatkom 20. Boli už aj v učebniciach slovenské texty a bol to veľmi zaujímavý nejaký prístup. Jaroslav Vlček to aplikoval, ale tiež to nebolo úplne u ňoho nové, pretože zase mohli by sme sa stretnúť dávnejšie u Boženy Nemcovej s tým, že sa aplikoval na slovenský text, sa aplikovali princípy čiastočne českého pravopisu. Hej, že aby bolo vidno, že neprebudený je neprebudený a nie neprebudený. No a teda, tuto, čo som preskočila, František Votruba to vysvetľuje, ukazuje, ako bol takýto princíp uplatnený v celej knižke, poviedok Martina Kukučína. No a treba povedať, že tuto vidno, že s odstupom 20 rokov už sa ten postup neuplatňoval. On sa totiž stretol s veľkou diskusiou a s odmietaním na rozličných stranách. No a teraz ešte na pár obrázkoch by som chcela ukázať tie medzivojnové polemiky, ktoré sa dotýkali toho, či prekladať alebo neprekladať. Pretože to je ten text z titulu Poslovenšťovať, počešťovať, však Albert Pražák bol veľmi vplyvná postava a autoritatívna, čiže zrejme to malo aj svoj dosah, jeho názory. A on teda bol vyhýbať sa vzájomným prekladom, bol jeho názor, vôbec sa vyhýbal aj pomenovaniu preklad, čiže z češtiny do slovenštiny, ze slovenštiny do češtiny sa zásadne texty nepřepisují, neposlovenčujú, nepočešťujú, neprekladajú. Ale kde ide o popularizačné alebo školské nejaké ciele, a teraz je to, hej, čo som tam dala. Opatrujú sa texty najnutnejšími vysvetlivkami. Tak. No. A teraz tuto v prítomnosti v roku 1930 Slovák Jan Igor Hamaliár v takej širšej stati publikoval. Ide mi o to, kde boli ako tematizované tie slovničky a v podstate aj rozličné typy. Čiže on tu píše, že ako odstraňovať neznalosť a neporozumenie. Čiže v prvom rade ide o diferenčné slovničky československé, separátne alebo pripojené k jednotlivým zväzkom a že takto praktikujú najmä upravovatelia školskej četby školského čítania. A iný návrh bol, aby sa hneď za nejasné slovo dávalo do zátvorky slovenské a podobne naopak. No a však nebudem sa tým už zaoberať, ale to zdvojovanie aspoň tuto ukážem, ako to vyzerá. František Frídecký vydal v roku 1912 Tajovského slovenské obrázky a teda takto povkladal dobré reku, jašku, ale v pôste nebárs, neválne pochodíme, ja myslím. No a dolu. Zachyňme dolinu, odčace dolu, keby, kdyby sme mali tam takoho známeho. Hej. Čiže tu vidíme, že ten zásah do textu pri zdvojovaní do literárneho textu je, by som povedala, až za hranicou nejakej možno prípustnosti. Teda je to veľký zásah. No ešte chcem spomenúť Miroslava Kálala, ktorý sa tiež staval k prekladom negatívne a písal viaceré texty, takisto v nich uvádza celú triádu lexikologických opôr pre čitateľa, poznámky počiarov zdvojovania aj slovničky. No a on v jednom z tých textov, ktoré tam dolu uvádzam, na záver, rozšírme znalosť oboch spisovných rečí a ich literatúr vydávaním kníh s poznámkami. No a Miroslav Kála, len teda chcem to ešte uložiť do kontextu, syn Karola, Karla Kálala, vlastne bol
autorom slovníka, dobrého slovníka, tiež zvláštného, ale dosiaľ využívaného v rozličných smeroch a všeličo teda človeku prinášajúceho. No a zaujímavé je, chcem teda tu upozorniť, že on vyšiel v dvoch rokoch po sebe alebo s vročeniami, kde kým vydanie z roku 1923 uvádza aj otca aj syna a z 24. len Miroslava Kálala. No a je to a ešte tam je toto zaujímavé a môžem povedať, že na základe slovníkov literatúry, že vlastne aj využíva texty literárne ako podklad, aj teda cieľom je, aby boli tie slova čitateľom zrozumiteľné. To je riadny slovník, nie nejaký taký slovníček. A tuto vidíme, že pri tom vydaní z 24. roka má aj český ukazovateľ. Čiže je spracovaný slovníček a potom v prílohe je český heslár, ktorý odkazuje na jednotlivé slovensko-české heslá. Čiže fakticky môže slúžiť aj slovník aj takýmto smerom. No a teda nadväzuje na slovník slovensko-český a československý, ktorý v roku 1896 vydali Karel Pálala, Karol Salva. No a teda v úvode sa dotýkajú toho, o čom hovorím, ako sa pri čítaní literatúry vynárajú agnonymá a však sa to vtedy tak nevolalo, ale neznáme slova a ako má ten slovník pomáhať. No a sám Kálal, teda okrem toho, že vydal ten slovník na otcovské dielo spolu so Salvom, tak on investoval, keď hovoríme o investíciách, prácu do knihy Danko a Janko, Terezie Vansovej. A to mi je také zaujímavé, že tiež v 24. vyšla s českými poznámkami a v 34. s českým slovníčkom. Čiže v dvoch vydaniach sa uplatnili dva postupy. A tu len chcem ukázať, že takto to vyzerá na ľavej strane s poznámkami pod textom a vpravo je slovníček. Ja som to tak aj vyfarbila, aby sa to dalo usústiažniť, čiže keď dáme, že puška, zelená pokladnička a v slovníku puška má výklad, alebo čo? Aké sú to? V akom jazyku? Puška, torba, pokladnička. Hej, v podstate bivalentné slova uvedené ako výklad. No a čo ja viem, máme tu orgán v texte žltý, pod textom varhany, v slovničku orgán varhany, žlté. Toto je pekné. V texte večer sa šiel pripovedať, červené, večer sa šiel pripovedať, kde mal prísť ráno na raňajky. A pripovedať sa je prihlásiť sa a raňajky modré snídanie. No a mám tu, vychádza mi, raňajky nie sú. Raňajky v slovníku nie sú, vypadne, ako sa stalo, že sa tam nedostali, ale to pripovedať sa je tam pekne, pripovedať sa, ohlásiť sa na stravu o mendíkovi, to sú mendíci. No, čo chcem povedať, že fakticky aj z hľadiska tej pomoci čitateľovi je ten alebo druhý prístup rozdielný. Že tuto to vidíme v texte, povedala by som, že trochu menej rušivé ako pri tom zdvojovaní, kým slovníček je naozaj úplne mimo textu, nezasahuje do textu. Teraz je otázka, keby sme
pozerali. Ja mám v pláne dávať aj ako také čiastkové štúdie, prípadové štúdie, niektoré takéto veci na porovnanie. Či napríklad v texte Terezie Vancovej, keď sa objaví slovo raňajky, keď sa objaví prvý raz, je vyložené pod čiarou, keď sa objaví ďalší raz, už nie je. Hej, že vlastne tá metodika spracovania je zaujímavá a povedzme v tom slovníčku vzadu by vždy bolo k dispozícii. No ale to sú také úvahy. Tak, ešte je taká vec, že viac od viacerých autorov máme ich slova, že sú proti prekladu vlastných diel do češtiny. Albert Pražák takto cituje Hviezdoslava. Peter Jilemnický takto tiež písal svojmu adresátovi. Tu je to jednoznačne povedané. Nesúhlasím. Tu, keď som hovorila, že vychádzali v českom prostredí slovenské texty so slovničkami, tak máme napríklad Jilemnického Kus cukru polene orané v družstevní práci so slovničkom Andreja Kostolného a Jana Vilikovského. Však to tiež zaujímavé, že Jilemnický pôvodom Čech vychádza potom v českom prostredí po slovensky so slovenským slovničkom a potom inokedy aj inak. No a teda mohli sme sa stretnúť aj s tým, že keď už vyšli nejaké preklady, tak boli namietané. Tak napríklad, keď vyšiel preklad Babičky alebo Jiráskovho bratstva, musím sa už ponáhľať. Čiže predbežné zhrnutie, diferenčné slovničky mali dlhšiu tradíciu, v medzivojnovej edícii sme ich stretli čítanie študujúcej mládeže povojnovej. Hviezdoslavová knižnica mali osobitnú váhu, pretože šlo o špecifické štátom iniciované a podporované projekty. A celé ich zacielenie nás oprávňuje vnímať ich ako súčasť kultúrnej politiky, nástroj v jazykovom plánovaní, kde vystupuje vzájomná spätosť bilingvizmu a biliterárnosti. A jedna z tých osobitostí je ten dominantný slovensko-český smer. No a oni sú tu, tie slovničky, hej, v knižniciach, dosiaľ im nebola venovaná pozornosť a možno. No a keď som ešte hovorila o tom, o tých slovničkoch takých zaujímavých, čudných, že diferenciálny, aj synonymický, aj diferenčný, tak nás to privádza k osobnosti Jana Karola Garaja, ktorý vydal takýto slovník, príručný slovník diferenciálny a synonymický. Odkazuje sa naň v lingvistických prácach ako na taký prvý synonymický slovník riadnejší v slovenskom prostredí. Bol odmietnutý z metodologického hľadiska Ľudovít Novák, nekompatibilita princípov spracovania a tak ďalej. Ale ten slovník tu je. A vyzeral takto, vyšiel v čítaní študujúcej mládeže a ako keby mal nahradiť tie prílohové slovničky. Hej, že on vyšiel v roku 1937 a potom už nemali vychádzať takéto prílohové slovničky, lebo on už tam spracoval alebo teda zachytil tú slovnú zásobu. No a teda tu je zaujímavé to, a už možno si spomeniete na niečo také, že som hovorila, že tam, kde sa slovenské slova zhodujú s českými významy, alebo sú neveľmi odlišné hláskoslovne, české slova vystali. Hej? Čiže české slova spracúva tu v tomto slovničku len vtedy, keď je na to nejaký špeciálny už dôvod z hľadiska agnonymie. No. Teraz vľavo vidíme stránočku z Garajovho slovníka a vpravo stránočku z krvavých sonetov
hviezdoslavových. A keby sme mali čas asi sa pozreli, tak by sme videli, že naozaj to spracovanie je podobné. Tak, čiže ešte by som zdôrazniť tu naozaj vzájomnú spätosť rozvíjania bilingvizmu a biliterárnosti a aj vzájomnú spätosť ich rozvinutosti, čiže rozvinutý bilingvizmus je predpoklad porozumenia literárnemu dielu, jeden z predpokladov. Čítanie literárnych diel rozvíja bilingválnu kompetenciu. Tak to formulovali aj Viera Linhartová a František Uher v jednej svojej štúdii, že nie je hlavným a konečným cieľom čítania umeleckého diela v druhom jazyku rozvíjanie znalosti slovenského jazyka v danom prípade. Ale to čítanie umeleckého diela tomuto cieľu prispieva. No a ešte tu mám, ale pravdepodobne to už nechám, lebo vidím, že som viac hovorila, ako som myslela, smerom k tomu jazykovému manažmentu, že čo môžeme nájsť na internete. A zaujímavé je, že čo som ukazovala úplne na začiatku z tej knihy Martina Kukučína, Rysava Jalovica, Slovníček, vyšla 1955 v Prahe so slovensko-českým slovníčkom. No a teraz na internete, v databáze kníh, však všelikde sa dnes vyjadrujú ľudia ku všeličomu. A toto je také pekné, čo niečo, vyjadrenie čitateľa českého, ktoré my môžeme vnímať ako formuláciu niektorých krokov jazykového manažmentu. Pozrime sa iba na to farebné, čiže musím říct, že se mi v tej staršej slovenštine docela špatne četla povídka, sem hodne slovom nerozumiel, sem si dal předsevzetí, že budú více či slovenské autory v originále, abych tak krásnemu jazyku příště výborně porozuměl. Hej. Čiže formulovanie nejakého osobného plánu, nápravy nejakého stavu veci, s ktorým nebol spokojný. No a fakticky my môžeme brať všetky tie diskusie o preklade, nepreklade, tematizáciu, prípravy slovníčkov, zdôvodňovanie, prečo sú tie slovníčky dôležité. To všetko môžeme brať aj ako prejavy jazykového manažmentu. Čiže a ešte aj vlastne prítomnosť slovníčka prílohového, teda objasnenie medzijazykových agnoním, potenciálnych, možno brať ako súčasť predinterakčného anticipačného manažmentu pri príprave diela. No, ešte tu mám potom vyjadrenia rozličných významných postav českých, ako fakticky potrebovali si nejakým spôsobom ozrejmovať slovenskú lexiku. A chcem ešte to na záver povedať, že ak sa tradične hovorí o dichotómii sprostredkovania literárnych diel medzi literárnom procese československom, hej, že na jednej strane čítanie v pôvodine, na druhej strane čítanie v preklade, tak oni fakticky nie sú dve, ale sú tri. Hej, čiže čítanie v pôvodine, príde originál a čítam. Čítanie v preklade, niekto musel preložiť a všetko možné, čo je s tým, čo sa s tým spája, čiže preklad sa zaraďuje do domáceho kontextu a tak a tak. A tretie je čítanie v pôvodine so slovníčkom. A preklad je istá investícia do medziliterárneho procesu, ale prichádza dielo v inom jazyku. Čítanie v pôvodine so slovníčkom je investícia do prípravy slovníčka a slovníček môže byť bezprostredná pomoc pri čítaní, ale má aj ambíciu byť sprostredkovateľom, sprievodcom na ceste prípravy či výchovy bilingválneho a biliterárneho čitateľa. Takže hovorila som o týchto prílohových slovníčkoch v ich vnútroliterárnom, medziliterárnom kontexte, o ich špecifickej funkcii
A to, čo chcem ako smerovať do budúcnosti, je výskum prílohových slovníčkov ako mnohostranne pozoruhodná téma. Otázka je ich prínos momentálny alebo trvalejší. No nezdá sa, že by bol nejaký však extra trvalý prínos tých slovníčkov. A porovnávanie typov, typológia. Zaujímavé sú tie kultúrno-historické, spoločenské okolnosti. Autori, lingvisti, lingvisti, lexikografi budúci a všeličo. Hej, čiže je tam veľmi veľa, podľa mňa, mimoriadne zaujímavých súvislostí. Tak ďakujem pekne.